Počúvam, a tí komunisti akože už by mohli zmiznúť, že ma nasírajú. To je nenormálne, čo robia tam v tej krajine. Ja by som ich postupne radom obesil. Súdruh kapitán, ja vám vravím, vidíte tu na. To je tá problematická mládež, často sa tu zoskupuje, aj 5-6 ich tu býva. Skontrolujeme, pozrieme ich. Všetci robia bordel, čo chcú. Len tí šašovia čo idú. Idú ich. Registrujem sa. Opri, ruky za hlavu. Dobre. Nič čistý. Jedna ruka, druhá ruka. Hore. Hore. Hej, sem! Čo, takú deku ti bolo treba? No čo, zase ste mu dali. Idem. Počkaj. Jak je na tom? Volaj sanitku, volaj sanitku, nehybte s ním. Tlačiar 1, tu tlačiar 2, príjem. Poprosím poslať sanitu na autobusovú stanicu Nováky. Máme tu jedného zraneného. Končím. Ak sa ti moja videotvorba páči, môžeš ma podporiť kúpou tohto kalendára, ktorý je plný uniforiem z obdobia Československa na budúci rok. Ak ťa kalendár zaujal, pre objednávku ma kontaktuj cez e-mail tu na obrazovke alebo aj v popise videa. Prajem ti príjemné sledovanie tohto videa. Brzdím. Čo sa stalo? Ale nestal trošku. Tu ste ho museli rovno do hlavy. Trošku neposlúchal tak. Dones dozadu No vážu. trošku pritlmili. Vyzerá, že dýcha. No, puls tam je. Dáme ho na kyslík a budeme ho musieť zobrať. Tam je tržná rana. Možná impresia v mozgovej oblasti. Inde ste ho nebúchali? Len hlava. Priprav nositka. Pomôžte mu s nositkami. Niekto, prosím Mladý, vás. poď. Ešte sa bude sťažovať, podrž mi hlavu. No, on bol taký agresívny od začiatku. Počkaj, kde máme nožičky? Dones sterilizátor, tam sú nožičky. Iba to zafixujeme a dáme tak. Počkaj, ešte tam utríme. Musím tu dám. Dobre, poďme ho naložiť, chytí ho za nohy. Nič tam nešvaktá, takže môžeme kľudne, ja mu budem dávať kyslík troška. Za ruky, na nohy. Po stranu vyššie dať, dobre. Vyzerá, že je bezvedomý, ale snáď to prežije, aj keď vyzerá, že mu ide posledná tramvaj. Chyťte nosítka, naložíme. Idem z tejto strany. Dobre. Ja vám pomôžem z otra.
vidieť, neviem, či to je. Beku, daj to na bok. Z tejto strany. Tak, ja vám potiahnem. Ešte tak, dobre. Zober veci. Idem. Ide niekto s nami? Nie? Si ho vyzdvihne. Dobre, ak bude, čo vyzdvihnú? No, dobre. Dobre, Poďme. poďme aj my. Ráno budú mať aspoň voľakú robotu. Už bolo toho dosť dnes. Tohto spracujeme ešte. Tak. Na pivu hľadí. Veľká platí milá. Dobrý večer, vážení poslucháči. Počúvate vysielanie Rádio Slobodná Európa. Vypočujte si správy z domova. Včera, v popoludňajších hodinách na autobusovej zastávke v meste Nováky, samozvané Husákovo gestapo, verejná bezpečnosť, len nikto nevie, ktorej verejnosti zabezpečuje bezpečnosť, brutálne zbili dvoch mladíkov. Jeden z nich musel byť lekársky ošetrený a bol hospitalizovaný v miestnej nemocnici. Oficiálnym dôvodom zásahu tohto gestapa boli výtržnosti páchané týmito mladíkmi. Ale z dobre informovaného zdroja sme zistili, že mali nesprávne účesy a nesprávnu dĺžku vlasov.